Veľa ľudí má z pracovných pohovorov stres a strach. To si, ak iste, uvedomil aj Steve Jobs, ktorý vymyslel inovatívnu pohovorovú metódu, tzv. Pivný test. Jobs chcel prelomiť trend, kedy sa účastníci snažili na svojho potenciálneho zamestnávateľa zapôsobiť skúsenosťami, zručnosťami a neraz aj nejakou pretvárkou. Jobs tak miesto tradičných otázok vzal kandidáta na pivo, kde mu kládol otázky typu, kedy ste naposledy niečo dokázali, alebo čo ste robili minulé leto a tak. Nekládol pritom dôraz na správne odpovede, snažil sa iba jednotlivca lepšie spoznať, čo sa mu po štvrtom pive možno aj podarilo. Takže, milí zamestnávateľia, ak chcete nájsť pracovníka roka, hor sa do krčmy s ním. Nie? Mne sa to náhodou páči. Mne prišiel, neviem, či sa to stalo, ale je to vtipné. Istý šéf hovorí istej uchádzačke o nejaké dôležité miesto v istej firme. Slečna, ale meškáte? A slečna odpovie, no tak pekné ženy vždy trošku meškajú. A šéf povedal, no a vy prečo meškáte? Vybavené. Áno. V mojom veku ma už na pracovné porady nikto nevolá. Ja chodím viac menej po lekároch a taký lekár zisťuje, tiež, ako keby som bola na tej pracovnej porade, ako som na tom fyzicky. A sa ma takto opýtal, že ako teda idete, chodíte pomaly, alebo aj podbehnete. Ja som sa pochválila, hovorím, keby podbehla, ja utekám, aby som nezabudla, kam mám namierené. Toto mnohé vysvetľujem a ja teraz sa trošku vrátim späť, že ten poslanec, ktorý tam zaspal a potom ho za ruky, za nohy ťahali, tak za čo iného mali chytiť, nie? A vyniesli von tú vrátnicu a tiež podľa mňa sa vracal z pohovoru. Logicky, podobne ako ten, čo má funkcie v pečku. A prišiel z pohovorov, samozrejme, že no, musel byť pod vplyvom tých argumentov. No. Ja si spomínam, jak sme mali na vysokej škole pedagóga. Sme sa na to veľmi tešili, lebo významný akademik a hrozne sme chceli teda akože vedieť to, čo on. A prvá prednáška a ten človek príšerne koktal. Ale že príšerne. A že... Ty čo sa smeješ? Eni, a my sme boli... My môžeme. K tebe sa dostanem. My sme boli z toho zúfali, lebo akože normálne nás bralo na spanie z toho, jak koktal, lebo to bolo jak uspávač hadov. Ale keď som si zapísal slovo po slove z toho, čo on povedal, proste tú jednu vetu za 5 minút, tak mi to dávalo zmysel. Bolo akože naozaj fakt výborný akademik. A nešlo nám to, že hrozne sme z toho boli smutní, že takto to vyzerá. Potom sme ho raz stretli v krčme a on rozprával úplne plynule. Úplne plynule. A to bolo akože, jak zjav panenky Márie v Medžugorji pre nás. Taký zázrak. Presviečali, že počúvaj, že však poď nás učiť do krčmy, že neboj sa, my pozývame. A on, že ne, to by znižovalo dôstojnosť výučby, no tak sme dôstojne všetci tam spali. Ja len k tomuto, aby teda, keď už spomíname Tomáša, pozrite sa, jak pekne sedí. To preto, no, aby si nerozkopal flašky pod stolom. Ale ono tieto rôzne pracovné pohovory, oni vedia, ako ak položíte správne otázku, tak vy viete strašne veľa aj z jednej vety o tých uchádzačoch zistiť, že ja chápem, že to chceli robiť cez alkohol, lebo to rozviaže jazyk, ale niekedy naozaj bol takto jeden chlapík na pohovore a tiež sa ho tak opýtali, to sa väčšinou pýtajú, že chcú, nie že sa máš pochváliť, ale že pusti nám poradiť, či máte nejakú slabosť, či viete o nejakej svojej veci, ktoré možno až tak vám proste nejde a tak. A on tak zamyslel, slabosť, čo by som tak... Viete, čo mám jednu? Ja väčšinou akože dosť zle vyhodnotím situáciu a potom si na základe toho robím nesprávne uzávery. A on že, aha, tak no, tak dobre, no však dobre, tak ďakujeme a teda my sa vám ozveme. A on že, jasné, tak vidíme sa v utorok, dobre?